5.51, klasický v dome sa je tma, nikto nezdvíha, zvoníme. Ale vieš, že sme to mali na minútu vypočítané. No, dal sa do kopia, hneď. Ideme pre Kondyho zatiaľ? No, no. No dobre, tak ideme pre Kondyho, ideme pre auto a sme tu za 15 minút a ty platíš aj cestu, aj známku, všetko. No, vás dobre. Je to normálne, ty No, ide. Stáli. Dosť dlhý let, nečakal som, že to bude takto dlhá, ja pri tom sme leteli takisto, keď sme išli do Miami, ale zdalo sa to dlhšie, no ty kokoste, posledné 2 hodiny išli už veľmi pomaličky. Je veľký rozdiel letieť v noci a cez deň za to, ale zvládli sme to, sme v New Yorku, teraz počkáme 2 hodinky a potom sme Las Vegas. Mysleli sme si, že do Vegas pôjdem už brutálnym lietadlom, naložené veci, displej, všetko. Ako s poprašovačom, čo nad novými zámkami lieta, s takým ideme do Vegas a full naložený, 500 ľudí v 40 miestnom lietadle, potom ešte na pilotovi sedia dvaja na kolenách. Mer. Tak, konečne sme v Las Vegas. Sme tady. Po 16 hodinách lietadle, zlomený jak hadi, a všade na letisku automaty. Premiérový zápas vo Vegas. A ideme sa práve ubytovať. Sem. A tu to úplne hore sme. Máme to vyčíhať pomaličky. Oh my god! Že 26. poschodie máme izbu. Na takom vysokom som ešte nebol nikdy. No zapni. Hey. Welcome to Las Vegas. Welcome to Las Vegas. Vania, spáni. Čo ti je? Tak, toto. Ja sa pojedem. Ale toto, kámo. Veľký špíl. Tak toto. Prvé slova a pocity. 600 odfotíš. Aj som si myslel. A ja by som z toho odfotil, len natáčam vlogy. Tak veľmi dúfam, že raz tu svoj oktagoník bude mať aj lajči. A práve sa dostávame do hlavného gymu. Performance inštitútu. A takto to tu vyzerá. Klietka. Gym. Takže máme za sebou tréning. Tuto UFC Performance inštitút. Naozaj extrémne podmienky na trénovanie, je to, čo len vás napadne, to tu je ty kokos, tak naozaj som milo prekvapený a ty kokso, neviem, fakt, že toto je splnený sen, že som tu, môžem tu trénovať, pretože naozaj sa nikto tak
len tak ľahko nedostane a my dvaja chlapci so zámkou sme tady. Takže to je fakt podľa mňa obrovská vec a cítim sa super. Ešte si dávam nejaký kardio po tréningu, dopocujem sa. Váha je brutálna, naozaj. Takže o to lepší pocit mám aj z trénovania. Už som veľmi namotivovaný na ten víkend, nech to je. A vlastne už túto prípravu dopočujeme tuto v tomto gyme. A jak hovoril náš môj coach, head coach Atilka, spolu sme najsilnejší, takže jedeme bomby. Ahojte, máme tu nedeľu. Tým pádom mi začína aj dneska zavodňovanie. Tak som si bol kúpiť vodičky, ktoré musím dneska vypiť. Takže to dve určite a z tohto takú 3 štvrtinu, čiže 9 litrov vody dneska musím nasúkať do seba. Čo nebude nič také príjemného už na konci dňa, ale nevadí. O to ľahšie sa mi potom bude robiť tá váha, takže a teraz som smedný a poviem, takže idem sa konečne napiť. Presúvame sa z jedného hotela do druhého, kde ideme vlastne do Bubliny a tam už zostaneme do zápasu. Čtvrté otvorili o 5. Dali sme papíre, že čakáme toto, že potvrdenie z Ameriky. Tak sedíme, frajer si už povieme Edkovi, čo budeme chálovať na biznis. Toto fajnové. Čakáme, dojde čau, že zamietnuté. Hovorím si tento, čo mi vypráť, my máme všetko vybavené, čo zamietnuté. Hovorí zamietnuté, že nemôžeme ísť z Amerika, hovoril, že nemôžeme ísť. Hovorí, tu máme papíre, všetko. Že sorry, a odišiel. Ale ani neriešil. Hovorí, sa píše, Edo, veď, my sedíme tak a hovorí, že čo teraz? A hovorí, že ja neviem, more. Tak sme išli a mala som takú šťastu, že bola tam taká gáčovka, čo tam robila. Hej. Že tak, že sa odfotíme. Hovorí, jasné, poďte, ale musíte mi vybaviť niečo. Víš, tak išla tam a hovorila, išla tam za tým čau a neriešila aj ju, lebo nepovedali vôbec dôvod, že Amerika nepovie dôvod, že prečo. Mm-hmm. Tak hovorím, to nechápem. Tak normálne, hovorí Edo, že musíme zavolať šoféra, ideme domov. Tak sedíme normálne na letisku, čakáme šoféra a hovoríme, nepoďme domov, púme do Viedňa, púme do Viedni a tam prespíme a on robím, že psychopatom to vybaví, more, lebo on nespal ešte váci, jak my, on bol úplne p***, začal už riešiť noc. Tak sme išli do Viedňa, nie? Tak tam sme ubytovali a začal to riešiť, vieš. Hej. A normálne sme boli úplne čiže 50 na 50 stále a že nejdeme, dôvod prečo, lebo mali sme všetky papiere, tak hovorím, že keď ideme druhýkrát, tak to isté bude, víš. Tak potom to vybavil, všetko, prespali sme tam, ideme ráno, čakali sme, ale stále sme boli ešte na 50, nemali sme letenku, tak sme nevedeli, potom sme dostali letenku, išli sme, leteli sme, fajnovo, všetko, dobrý let. Ja som aj spíkával, bohu, letíme, ideme pre auto, letisko, jak more Bratislava, autobusom nás brali pre auto, išli sme pre auto a začíname ísť, dali sme, že Las Vegas, sme tam, že pak 50 po obede, nie? Tyk, pím, dostali sme to také zápchy, more, že normálne zhorelo tam celý, neviem, LA tam horelo, more, všade požiari, to neverím, že to my máme. A zrazu ukáže nám toto, navigácia, 9 večer, 10, 11, more, o druhej noci sme došli. Yeah. Normálne vykrútený, to vykrútený, odro postali 52 hodín sme cestovali, teraz sme zobudili, nevieme, kde sme, kúkam po more a teraz pozerám bičuna, tam spal ten k***o z toho, víš, po štvorici, po opi. No, no. No, hej. Oh my god. Takže práve nás priniesli takýmto krásnym vozidlom. Máme nejaké mediálne povinnosti práve v Apexe, takže veľmi sa u nás tešíme.
myslím, zápasového kitu. Frajerské veci. Dobre. Lepšia Glíbok, čo, ako to hodnotíš? Asi viac na nej. To isté, ale čierna mikina je určite podľa mňa lepšia ako biela. No a tu ho máte fešáka, plné výbave. Ako sa nám? No, čaute, máme pred sebou posledný deň pred vážením, takže som sa trošku naobliekal, dal som si taký saunový oblek, nech sa viacej potím. Akože človek sa v tom fakt, že dosť dobre potí. Takže ideme teraz do vedľajšej izby, ktorú máme takú spravenú, že to je teraz gymná, že je tam žinienka, máme tam saunu. A ideme dorábať posledné nejaké 2 kilečka, niečo cez 2 kila, čo je úplná pohodička, cítim sa dobre, nabomboval som sa kofeínom teraz, takže oči mám vystrelené, aký neviem čo. A vlastne dneska si už chcem spraviť tak váhu, aby som už zajtra len išiel sa postaviť na váženie a potom sa už ten fajnovo doplňal až do zápasu. Takže ideme na to a budeme vás informovať aj počas tohto posledného zhadzovania, nejaké videá natočíme a tak, aby ste aspoň mali predstavu, že jak to prebieha a tak dále. Toto celé utrpenie posledné. No, ale myslím, že to bude také pohodičke. V rámci možností, že bolo už, zažili sme aj horšie a teraz fakt všetko išlo podľa predstav, ešte niekedy aj lepšie, ak sme si predstavovali, takže myslím, že to bude v pohode a zvládneme to na jedničku. Máme poslednú minútku do váženia, tuto sa pozrite, čo zo mňa vyšlo a za chvíľu uvidíte, čo zo mňa vyjde ešte len, takže budeme to teraz točiť, až kým sa nevyzlečím. Mr. Klein. Od začiatku som to mal pod kontrolou všetko. Teraz mám za sebou nejakých 70 minút potenia v tomto obleku, takže buď už budem mať váhu, alebo mi bude chýbať. Posledné gramíky. Dobre si nasekaný, ale... To už bude fajn. Neviem, či nejde, môžem, ešte mi 61. Hej! Počkaj. Sekundu. Čiže
for the winner by unanimous decision, Michael Trussato. Dobře, tak máme po zápase, ako vidíte, mám povinnú regeneráciu teraz od tých, čo som v živote ešte nemusel mať, takže je to trošku také, že si to musím zvyknúť a proste, tak jak som bol zvyknutý na to, že každý deň tréningy, tak zase to je trošku také na prd, že nemôžem nič robiť. Ale tak pevne verím, že Čínsko sa mi dá noha dokopy a však môžem sa vrátiť naspäť do gymu a makať na sebe. Čo sa týka toho zápasu, tak hovorím, ak už som sa vyjadroval nieraz, tak proste tento zápas absolútne mi nevyšiel. Som už hovoril, keď išli vyhlasovať víťaza, tak ja som to už aj proste tušil, že to víťazstvo mi nedajú, že víťazom bude vlastne môj súper, pretože fakt som mal celý čas takisto pocit, že som nepodal adekvátny výkon v tom zápase, taký, aký som, na aký som mal natrenované a proste mi to vôbec nevyšlo, absolútne neviem prečo, nesústredil som sa v tom zápase, nerobil som vôbec tú taktiku, čo sme mali s môjim tímom stanovenú a no a potom som vlastne prišiel aj o ten zápas, takže ty si. No. Takže no ide sa ďalej, určite sa z tohto zápasu poučím, tento rok by som ešte jeden zápas chcel mať nejak na jeseň, takže dúfam, že to všetko vyjde a pevne verím, že čím skore budem naspäť v tom gyme, aby som mohol nabehnúť na tú ďalšiu prípravu. A vlastne tak, jak som spomínal, že teraz toho času mám viacej a aj po zápase bolo také trošku tiché obdobie, že sme si dali pauzu s chalanmi a načerpali sme nejaké nové sily. Máme pre vás pripravený kopec noviniek, určite pokračujeme aj s vlogmi, čo sme točili, aj merch. Ďalej budeme budovať, zlepšovať, takže v každom aspekte sa určite máte na čo tešiť a myslím si, že to budú bomby.